V uplynulých dňoch ste ma mohli vidieť chodiť po Bratislave s takýmto plagátikom, ktorý som vylepoval, aby som podporil zbierku na vydanie môjho románu, ktorý nesie názov Moje leto s Hubertom. Ako už názov napovedá, ide o letný román písaný formou denníkových zápiskov a inšpiráciou pre mňa bol tajný denník Adriana Mola. Môj hrdina je však vlastne prvým autistickým románovým literárnym hrdinom na Slovensku, pretože doteraz podľa mojich vedomostí nikto nenapísal literárne dielo, ktorého hlavný hrdina by bol autista. A ja to tak nazývam, že ide o prvý autistický román, aj preto, že vlastne jeho autor je človek na autistickom spektre. A hlavným hrdinom príbehu je Michal, nie teda Hubert, ako by si niektorí mysleli. Ten Hubert je v skutočnosti zosobnená Michalova depresia, ktorá sa ho snaží presvedčiť, že je nula, že jeho život nestojí za nič a že by ho mal ukončiť. A práve Michal stretáva ľudí, ktorí mu ponúknú pomoc a ktorí ho navedú navštíviť odborníkov a vlastne v príbehu potom postupne zisťuje, že jednak trpel depresiou, ale je za tým ešte niečo iné a to niečo iné je práve autistické spektrum. Román však nie je iba príbehom pre autistov. Snažil som sa, aby bol vtipný, aby oslovil jednak dospievajúcich, ale aj ich rodičov alebo všetkých, ktorí čítajú radi žáner typu young adult, teda príbehy pre mladých, ale písané tak, že si to môže prečítať každý dospelý. A ja verím, že to možno niektorým aj pomôže odhaliť nejaké problémy, ktoré v živote majú, respektíve ich navedie, aby ich začali riešiť. Takže ak by ste si túto knihu radi prečítali, tak prosím zdieľajte moju zbierku na Donio, prípadne pokiaľ môžete, tak prispejte, pretože kniha vyjde iba vtedy, keď vyzbierame celú sumu. Vopred ďakujem. Ahoj.